priatelia, rád by som vás privítal na dnešnom vlogu. Rád by som sa na dnešnom vlogu venoval pracovnému povoleniu, čo je to základ, hlavná vec asi, zdravotnej poisťovni a samozrejme, ako si hľadať prácu. Takže pracovné povolenia poznáme asi 5 druhov, ale tie najzákladnejšie sú 2 druhy. Kto chce vo Švajčiarsku byť viac ako 90 dní, musí mať pracovné povolenie, alebo povolenie na pobyt, lepšie povedané. A to najzákladnejšie povolenie na pobyt je L-ko. Je to do jedného roka s tým, že vlastne keď vám skončí, tak si ho to znova a znova a znova predĺžujete. Potom je pracovné povolenie do 5 rokov, to je B-čko. A pracovné povolenie na neobmedzený čas je C-čko. Potom sú tam pracovné povolenia, neviem konkrétne R1, alebo ak sa teraz volá, že keď bývate napríklad v Nemecku a každý deň prekračujete hranicu do Švajčiarska za prácou. Takže je tam ešte to pracovné povolenie a mám pocit, že ešte jedno, ale to už som vôbec ako neskúmal. Ale čo sa vždy držte, to sú tie pracovné povolenia, ktoré sú L-ko, B-čko. A ozaj, keď už tu chcete ostať viac ako, a viete, že tu chcete ostať viac ako 10-15 rokov, tak je pre vás zaujímavé to C-čko jednoznačne. Ale pracovné povolenie alebo pobyt na povolenie na alebo povolenie na pobyt L-ko si žiadate na Gemeinde, to je obecný úrad, alebo mestský úrad. Tam vlastne donesiete, ja sa dobre pamätám, lebo to som to už fakt dlho robil, dávno som to už robil. Tam sa donieslo, kde budete bývať, u koho. Potom sa vidí, že tam bolo aj vysvedčenie k tomu. Samozrejme, musíte si to vysvedčenie nechať preložiť. Ukončenie maturita alebo stredná škola. A taký papier sa tam nakoniec vypíše, ktorý ten formulár s vami buď vypíšu, buď ho vypíšete doma, alebo to s vami vypíšu tam. Záleží na ako na Gemeinde pôjdete, keď ste niekde na malé dedinke, tak je to v pohode to. Oni to za vás tam aj vyplnia, pomôžu vám. Ale keď pôjdete na mesto, tak tam majú určite viac v Takom Berne alebo v Zürichu tam majú určite viac ľudí, takže to je asi troška iné tam. No, takže to by bolo základ. No a keď už máte to pracovné povolenie v rukách, pracovné povolenie je to také dosť zaujímavé. Povolenie na pobyt vám nevydajú bez toho, aby ste nemali pracovnú zmluvu, alebo by vás niekto neprihlásil na pobyt prechodný. Takže je to také, buď vám treba v prvom rade tú pracovnú zmluvu s niekým sa dohodnúť s agentúrou alebo s tým budúcim vašim zamestnávateľom, ten vám vystaví papier a s tým papierom vlastne už vy môžete začať robiť, ale žiadate povolenie na pobyt až potom. Taktiež sa vás týka zdravotné poistenie a zdravotné poistenie si tu každý platí sám individuálne, nie je to ako u nás, že vám to strhávajú z výplaty. Tu to funguje na báze toho, že máte na výber, ja neviem, asi ich tam je 20-25 zdravotných poisťovní a od toho najzákladnejšieho bodu 280 mám pocit až po 400-500 frankov mesačne, to si vlastne vždy platíte sám. Je najlepšie ozaj si vybrať dobrú zdravotnú poisťovňu, lebo niekedy sa môže stať, že sa vám niečo stane a naozaj tá zdravotná poisťovňa je tu dosť drahý špás a to zdravotníctvo je fakt na vysokej úrovni, ale aj stojí. Takže to je taká normálna vec. To by sme mali a vlastne najzákladnejšie je hľadať si prácu. Ako si hľadať vo Švajčiarsku prácu? To je úplne gro všetkého. Vo Švajčiarsku sa najlepšie hľadá práca osobne. Musíte zobrať životopis, čo ste vyučení, maturitné vysvedčenie, vysokú školu, ak máte, tak preložené vysvedčenie, diplom z vysokej školy a s tým v rukách spraviť si kopie a
chodiť po rôznych personálnych agentúrach. To, že niekto bude posielať zo Slovenska e-mailom svoj životopis, tak to vám garantujem, 99% sa vám má vôbec ani neozvu, pokým nemáte žiadnu, keď nemáte žiadnu skúsenosť na švajčiarskom pracovnom trhu, máte, dá sa povedať, pokým nie ste profík v danej oblasti, čo je IT, alebo naozaj, a viete plynulo po nemecky, tak je tam nejaká šanca, ale oni väčšinou chcú ľudí, ktorí už tu fungujú vo Švajčiarsku. Obehneme to, ktoré je strašne pomaly. Dobre, nie to je lepšie. Takže tí zamestnávateľia, u nich máte malú šancu sa zamestnať bez toho, aby ste mali naozaj skúsenosti vo Švajčiarsku. Ak tie skúsenosti nemáte, ale ste v danej sfére naozaj profi, ktorý pracuje pre nadnárodnú spoločnosť na Slovensku, tak je tam tá väčšia šanca. Ale ak si reálne chcete hľadať prácu vo Švajčiarsku, jednoznačne prísť sem, doniesi vysvedčenie, doniesi životopis a chodiť. Najlepšia vec, aká je, existuje. Vidia vás, porozprávajú sa s vami, a to je viac ako 1000 mailov, keď rozpošlete, lebo veľakrát som počul, posílam maily a nikto sa mi neozvá. No, bohužiaľ to takto funguje tu, tí ľudia vás chcú vidieť a chcú vás počuť. To je normálna vec, lebo veľakrát sa stáva, že niekto napíše, áno, viem plynule po nemecky, viem to. A nakoniec ten kontakt s tým majiteľom alebo s tým vašim budúcim zamestnávateľom ukáže úplne niečo iné, hej. Takže netreba sa báť, zobrať tašku svojho života a proste treba ísť. Ako sa hovorí, odvážem mu šťastie praje, a ten, kto sa bojí, naozaj ostane doma a čaká, že bude možno raz lepšie na Slovensku. A možno sa aj dočka, ale kedy, tak to nikto nevie. Takže brať tašku, ísť, nebáť sa, učiť sa nemčinu, a úspech je len otázkom času. Keď si idete tvrdo za svojím cieľom, vždy sa ten váš cieľ po nejakom čase dostaví, takže že sa toho netreba báť. No a kam to vlastne dneska ideme? Tak ideme do Ženevy. Ja ešte som nikdy nebol v Ženeve na vianočných trhoch. Či som tak lízol, že to bolo v januári alebo koncom novembra, ale na vianočných trhoch som ešte v Ženeve nikdy nebol. Tak sa ideme vlastne pozrieť do tej Ženevy. Priateľ, ideme sa troška pozrieše pri diaľnici smerom do Ženevy. Určite odporúčam zastaviť sa. Budete tu vidieť celkom pekné kúsky. Máte radi Jamesa Bonda a Aston Martin, tak určite áno. Pekné. Pekná farba, to by šlo. Toto tmavé asi veľmi nie. To biele. Tak sa poviem pozerať. Vnútra, ako to vnútri vyzerá. Farbu, ako chcete. Ja by som si zobral túto.
Momentálne pôjdeme na najdrahšiu ulicu v Ženeve. Naozaj, ak chcete chodiť nakupovať parádne luxusné veci, tak vám určite odporúčam túto ulicu. Sice neviem, ako sa volá, Rue de Rhône, takže podľa rieky. Toto je tá najdrahšia ulica v Ženeve. Don't want to hear. I'm gonna show you where it's dark, but have no fear. There's something inside you. It's hard to explain. Asi najznámejší vodopík z celej Ženeve. Stále to je veľa, veľa ľudí. A vznikol v roku 1886. Musíme teraz takto prejsť. Takže tu máme Ženevské jazero. A na tej druhej strane je... It's hard to explain.
Ahoj priatelia, takže vás vítam dneska. Sme v Ženeve. Ženeva je veľmi krásne mesto. Je tu plno medzinárodných organizácií. Myslím, že 25 a najznámejšou je OSN. Je to plno diplomatov. A je zaujímavosťou, že v Ženeve žije až 48% zahraničných, alebo cudzincov, lepšie povedané, z celého sveta. Hlavným jazykom je tu francúzština, takže s nemčinou alebo taliančinou tu dosť 0 bodov, ale samozrejme angličtina v obchodoch, na úradoch a takýchto veciach. Určite áno, angličtina tu je základ. Ženeva je samozrejme plná luxusných obchodov, do ktorých sa idem určite pozrieť. Takže veľa šťastia. Takže takto vyzerá predvianočná Ženeva. Naozaj je tu celkom teplo, to je super. Ma chère Constance. Tak či sa zastavte v predajni Patek Philippe a ak budete mať záujem, určite vám dajú vstupenku zadarmo do múzea Patek Philippe, ktoré je asi kilometer odtiaľto, ale stojí to určite za to. Wow. Toto je vlastne najrušnejšia ulica v Ženeve. My sa ideme hore pozrieť. Ďalšieho Rolexu? Či náhodou niečo nebudú mať zaujímavé? Možno. Sice tomu neverím, ale... Čo majú také zaujímavé? V bielom zlate. V žltom zlate. Oceľ. Ale... C'est l'ascenseur juste ici. Ah ok, parfait. Merci beaucoup. Okay. Au revoir. Bonjour. Bonjour. Tam hore je kostol. Udory. A ešte poďme pozrieť sem. Tu by mať pekný výhľad. To je stará časť smerom, kde vlastne by mali byť aj vianočné trhy. Tu by mali byť hore vianočné trhy. Tu máme aj Asterixa s Obelixom. Cezar, Obelix píše domov Asterixovi a Idifixovi. Toto je vlastne stará Ženeva a určite aj Pikachu prišiel. Takže takto sa bojovalo v stredoveku. Veľmi zaujímavé. A toto je vlastne hlavná ženevská katedrála. Takže... Tu budeme vlastne vyhľadať celé to nové mesto, ale
Nikdy som tu nebol, takže to je poprvýkrát. A musím povedať, že tu je nádherne. Takže tu sa nachádzame na hlavnej nákupnej zóne v Ženeve. Zo starého mesta sme prešli dole. A tu každý shoppingholik si príde určite na svoje. A my by sme sa mohli ísť pozrieť ešte teraz Piller. Ja by som povedal, že poďme na druhú stranu. A na druhej strane prejdeme vlastne cez ďalšiu ulicu a to je cesta k jazeru. K mostu Mont Blanc. Tým prejdete vlastne na druhú stranu. A tam sú väčšinou hotely, luxusné. Tam toho není tak veľa ohľadom shoppingu a nakupovania. Ak chcete naozaj iba nakupovať a navštíviť nejaké luxusné obchody, určite odporúčam iba túto stranu väčšinou. Ale je pekné sa pozrieť na tú druhú. Gubelin je tu, Zenit, výborná značka. Krásu, to je nemecká značka. Taká elegantná skôr. Zenit stročky si dávali do 90. rokov aj do Rolexov Daytona, takže El Primero, takže ručne odporúčam. Ojojojojojojojoj. Tak toto už hej. A tak to vlastne vyzerá, keď majú v sobotu diplomati voľno. Ideme do Pateku Filipe. To you, baby, even electricity can't compare to what I feel when I'm with you. Oh, baby, giving up my ghost for you. Now I'm see through. You give me a feeling so strong. I know you've been treating yourself wrong. So let me care for you. Oh, baby, I'ma love you differently.
to, že je december, je 10 stupňov, tak to je veľká paráda. Plné obchody, milión ľudí. To veľmi nemusím, ale hold predvianočný čas je už taký. A myslím, že sme tu videli celkom zaujímavé veci. Takže určite Ženevu odporúčam. Hlavne aj to, že keď do Ženevy prídete, tam sú naozaj tie letenky sú veľmi lacné. Neviem, aké to s hotelom, ale myslím, že nejaká noc sa tu dá v pohodina aj za nejakých 100 frankov, takže to nie je až také hrozné. A na nejaký víkend predložený, určite áno.